Je to vlastně úloha. Zdravím Trnavy. Vašou úlohou bude v následujících 3 minutách vybrat jedného z vás, který bude musieť ísť na špeciálnu misiu. Držím palce. Myslím sa to, že na jeden sa prehodíme, že ja budem u vás a on bude u vás. Takže teraz to musím byť s vami. Ok. Pri prehľadávaní ostrova stávaní nášho domu som našiel knižku, ktorá je s názvom Skrytá výhoda. A je to kniha s výhodou, ktorá i ako za 2 hlasy. Tu máme opäť súťaž, a to súťaž o odmenu. A Sophie dokázala vyhrať 3. bod pre kmen Navi a Navi vyhráva svoj prvý duel v tohto ročnom Survivory. Prehrali ste svoj prvý duel. Ako sa cítite? Cítime sa dosť ponižene. A nečakali sme toto, že sa nám stane. Prehrali ste 3-0. Myslíš si, že je to vďaka tomu, že Perry ho vyradili? Myslím si, že to je kvôli tomu, že prvú vlastne našu hru nedokázali spolupracovať a asi kvôli tomu posilnili vlastne svoju komunitu a vďaka tomu, že Perry tam už není, pretože robil problémy a tak vyhodili ho, tak si myslím, že kvôli tomu majú lepšiu tímovú prácu. Ďalšou súťažou bude súťaž o imunitu. Pripravujete sa na ňu nejako? Áno, pripravujeme sa na ňu, chystáme stratégiu, aj keď nevieme, čo budeme robiť. Lukáš, máš kameň? Jo, už mám sprostak. Že by som spravila krompač, aby som aj ja ťažil. Vyhrali ste teda svoju prvú súťaž. Ako sa cítite? Ja sa cítim aspoň úžasne. Konečne sme vyhrali nejakú súťaž, čo je extrémne mužský ego. A každopádne odmeny nám veľmi, veľmi pomohli na vybudovanie našeho ostrova. Ak by ste prehrali súboj o imunitu, máš vybraté, koho by si volil? Za to nemám. Všetci sa tu priateľsky pomáhajú všetkým, takže bolo by to ťažké rozhodnutie. Na ostrove sa schovávajú ďalšie špecialitky. Myslíš si, že už ju niekto našiel? Podľa mňa už ich niekto našiel. A máš aj tip, kto by to mohol byť? Podľa mňa to bude Sophie. Mhm. Lebo hovorila, že niečo nejakú tajnosť skrýva. Takže tak, ale jedine typujem na Sophie, lebo ona je taká aktivná na ostrove. Vyhrali ste svoju prvú súťaž v tomto Survivore. Áno. Ako sa cítite? Super, úžasne. Pomohli vám odmeny? Áno, pomohli dosť. Hlavne to jedlo, samozrejme, lebo jedlo je základ. Aj ten pikrek z naťaženie docela pomohol, bo bufto, takže pohľa. Na ostrove sa nachádzajú aj opäť nejaké tie špecialitky. Myslíš si, že už niekto nejakú našiel? Neviem. Možno hej, možno nie. Zdravím vás, Survivory. Zdravím kmeň Navi, zdravím kmeň Manu. No a opäť vás čaká dôležitá súťaž, a to súťaž o kmeňovú imunitu. Vítam vás. Čau.
toto bude jedna z najťažších skúšiek, ktorú v tohto Survivory zažijete. Je to asi najťažšia súťaž, ktorú sme zatiaľ túto mali. Idem vám to postupne vysvetliť. Je to súťaž, v ktorej budú nasadení dvaja hráči z každého kmeňa. Jeden z hráčov sa postaví na štart, ktorý je za týmito dvoma šmiklavkami. Vyleze po stene až na vrchol, kde si zobere jeden minecart a jeden štít. Následne sa pomocou minecartu zošmikne dolu, kde vyleze z minecartu, preleze pavučiny. Keď preleze pavučiny, dostane sa na tento skok, ktorý keď skočíte, musíte sa udržať na tej malej tyčke. Keď sa tam udržíte, zoskočíte dolu na piesok, ktorý vykopete. V piesku je skrytý potion, ktorým budete vedieť preskočiť stenu, ktorá bude pred vami. Keď ju preskočíte, tam vás bude čakať druhý člen vašeho kmeňa. Tomu dáte štít a jeho úlohou bude prejsť cez šípy, ktoré na neho budú strieľané počas toho, jak bude prechádzať. Následne preskačil len pár skokov a keď to dokáže, vyhral. Za kmeň Manu ide Wolfík a Ano 9 a za kmeň Navi ide Lukáš a Germánko. Takže najťažšia skúška alebo najťažší súboj, ktorý tu zatiaľ bol, sa začína teraz. Obaja vyštartovali na podobnej úrovni a už idú po svojich rebríkoch. Obaja mierne spadli, no Wolfie ide tam skôr a môže si zobrať svoj minecart a zošmiknúť sa dolu. Lukáš až teraz prichádza na svoju platformu, zatiaľ čo Wolfie sa už sklzol dolu. Lukáš sa sklzáva teraz a Wolfie sa zasekol v prvej pavučine. Lukáš ide preskočiť pavučiny a zasekáva sa trošku ďalej než Wolfie. Wolfie zatiaľ môže skúšať skoky, aj sa mu to darí a môže začať kopať Lukáš, ale rýchlo dobehol na to na prvý pokus a začne ukopať obaja. Wolfie už ale našiel flaštičku so svojím poušnom skákania a Lukáš taktiež a môžu sa vystavať hore. Teraz si môžu dať poušn a preskočia steny takmer v rovnaký čas. Prichádzame do poslednej časti tejto hry. Musia sa dostať cez tieto boxy, avšak Germánko umiera a Ano 9 sa dostáva nakoniec a vyhráva pre kmeň Manu tento duel. Po napínavom súboji nakoniec Manu zvládlo vyhrať svoju druhú súťaž o kmeňovú imunitu, čiže kmeň Manu ostane aj naďalej so 4 hráčmi a bohužiaľ kmeň Navi bude musieť opäť niekoho do svojho kmeňa vyradiť. Takže Manu gratulujem, opäť sa vyhnete vyraďovaniu. No a kmeň Navi, je mi to ľúto, vy na nasledujúcej kmeňovej rade budete musieť vyhodiť jedného z vás. Ďakujem vám a vidíme sa na kmeňovej rade. Aj keď sme prehrali teda jednu túru, tak som rád, že vlastne sme vyhrali tie dôležité tie za imunitu. Ako tým nám to zatiaľ ide veľmi dobre. Stále sme teda štyria a oni budú len asi len dvaja po ďalšej rade. Toto víťazstvo bolo dobré. Mali sme teda tú lepšiu spoluprácu, bolo to vidieť. Ja s Ano 9 sme mali veľmi dobrú kombináciu a teším sa z toho, ako sme dnes dopadli. Kto si myslíš, že z druhého kmeňa bude musieť opustiť súťaž? Ťažko povedať. Ja som tam nebol, takže ich vzťahy moc nepoznám. Ale ak by som mal teraz povedať, tak naozaj neviem, ťažko povedať. Ale podľa mňa by to bolo medzi asi Germánkom a Sophie. Tak. Medzi nimi by to určite podľa mňa jeden z nich vypadne. Vyhrali ste teda svoju druhú kmeňovú imunitu. Ako sa cítite? Cítime sa veľmi šťastní, pretože
sme radi, že nemusíme z nášho týmu nikoho vyhadzovať z nášho kmeňu. Kto si myslíš, že bude z kmeňu Navi vyradený? Podľa mňa z kmeňu Navi bude vyradený buď Tofi, alebo možno Lukáš, ale nemyslím si. Koho vyhodíme? No, to by sme sa mohli dohodnúť. Alebo porozprávať. Takže našla som falošnú imunitu, keď som ťažila drevo. Ja, že čo to tam vidím. A Greenovit mi už na začiatku hovoril, že niečo pridal na ostrovoch. Takže tak. No, asi môj plán bude, že poviem im, že na imunitu. Buď teraz, alebo na kmeňovke. Ale neviem, či mi budú veriť. Z taktického úhlu by sme ťa mali voliť. Preč? Zároveň, čo ja si myslím, že ty dáš Germanka, takže je to veľce ťažká situácia pre mňa. To mám vôbnuť. Sice najradšej by som bol, kebyže obidva vôbnite mňa. Lebo, že... Uja, to už len... Vieš, no tu mám dve možnosti, buď zradím kamarátku, pôjdem s ním, alebo pôjdem s tebou a zrazím oného, hej, toho Germanka. Mne je to jedno, koho si vyberáš a vyber to, koho uznať za vhodného. Nechcem ja teba dať, neviem. Úprimne, chcem, aby si bola vhodná. Je to veľce ťažko si rozhľadať medzi kamarátom a dobrým kmačom. Radšej budem, keď vyvolíte mňa, keby mám niekoho zvrhnúť. To je dramatické, lebo ja buď vyvolím Sofiu a ostanem s Germankom, lebo Germanko pôže podľa mňa imunitu, alebo dostane s tebou a vyvolíme Germanka. A vieš, keď potom Germanko, keď bude možno na druhej súťaži, tak mi už nebude veriť, lebo som ho podrazil. A keď poviem zdať napríklad zo Sofí, tak už to... Chápeš? Ja neviem absolútne, čo mám robiť. Absolútne mám páru. Vieš, koho budeš voliť? Absolútne mám páru. Asi dám jednoho Lukáša, jedného Germanka. Veď mám dva hlasy. Dá by som vám niečo povedať. No. Našla som imunitu. Nice. Čo si našla? Imunitu. A ja mám. Dobro. Aby ste vedeli iba. Zdravím vás pri historicky druhej kmeňovej rade tohto ročnom Minecraft Survivory Česko a Slovensko. Pred sebou tu mám kmeň Navi, vítam vás. Čus. Čus. A na druhej strane mám kmeň Manu. Ahojte. What's up? Kmeň Navi prehral svoj druhý duel o imunitu, čiže budú musieť znovu vyradiť jedného zo svojich spoluhráčov, čo je veľmi smutné a budú už iba dvaja. Zatož kmeň Manu vyhralo svoj druhý súboj o imunitu a ostanú štyria. Kmeň Navi, váš tým dnes bude musieť druhýkrát niekoho vyhodiť. Minule to bol Perry. Minule ste avšak sa medzi sebou nedohadovali. No teraz je tomu už zrejme inak. Myslíte si, že už začali taktiky? Áno. Lukáš, kto si myslíš, že podľa teba najviac taktizuje? No, podľa mňa... No. OK, zaujímavá odpoveď. Kmeň Manu, čo hovoríte na situáciu v kmene Navi? Ako to vnímate ako diváci, ktorí pozerajú na život kmenu Navi? Zaujímavo. Ofik, kto si myslíš, že dneska opustí ostrov? Ťažko povedať, keďže neviem, aké majú medzi sebou vzťahy, ale som veľmi úpenlivo zaujatý týmto, ale na tvoju otázku bohužiaľ neviem odpovedať. Veľmi ťažké mi to príde. Sofi. Áno. Cítiš sa v ohrození?
Trochu, hej. A preč je to tomu tak? Neviem, poprvé nás to menej a menej, takže ten stres je to väčší a väčší. Ďakujem. Čiže je pre vás ťažké niekoho vyradiť, alebo idete skôr sami za seba a riešite to, či prežijete ďalší deň? Ťažké niekoho vyradiť. Hej. OK, je tu ešte niečo, čo by ste chceli povedať? Nie. Kmeň Manu a vy? Asi nie. OK, čiže môže sa začať hlasovanie. A Germánko pôjde ako prvý. Druhým súťažiacím, ktorý opustí Minecraft Survivor Česko a Slovensko, je... Takže ste pripravení? Áno. Štart! Vítajte na aukcii Minecraft Survivor Česko a Slovensko.